Otto Skorcény sa narodil 12. júna 1908 vo Viedni do rodiny s dlhou vojenskou tradíciou. Počas štúdia inžinierstva na Technickej univerzite vstúpil do študentského spolku, ktorý praktizoval menzúr. Tradičný akademický šerm s ostrými zbraňami, pri ktorom pravidlá prísne zakazujú uhýbať sa úderom. Skorcény absolvoval celkovo 15 takýchto súbojov. V 10. z nich utrpel hlbokú sečnú ranu na ľavom líci. Jazva, ktorá sa ťahla od ucha k brade a ktorú lekári zašili bez anestézie, sa stala jeho celoživotným poznávacím znamením, v nemeckom prostredí známym ako šmis. V roku 1931 v čase hospodárskej krízy vstúpil do rakúskej pobočky nacistickej strany NSDAP. Pôsobil aj v SA. Po vypuknutí vojny v roku 1939 sa ako vyštudovaný inžinier pokúsil vstúpiť do Luftwaffe. Bol však odmietnutý. Dôvodom bol jeho vek 31 rokov a výška 192 cm, ktorá bola pre vtedajšie stiesnené kokpity stíhačiek nevyhovujúca. Následne vstúpil do Waffen SS. Začínal v technických jednotkách, kde navrhoval rampy na skladanie tankov, no čoskoro sa presunul k divízii Das Reich. Zúčastnil sa invázie do Francúzska a neskôr operácie Barbarossa v Rusku, kde utrpel zranenie hlavy šrapnelom, čo ho dočasne vyradilo z frontovej služby a presunulo do logistiky v Berlíne. Práve tam začal študovať britské metódy komandos. Zlom v jeho kariére nastal v júli 1943. Po vylodení spojencov na Sicílii talianska veľká fašistická rada odvolala Benita Mussoliniho. Kráľ Viktor Emanuel III ho nechal zatknúť a ukryl na neznámom mieste. Hitler nariadil operáciu Eiche na jeho záchranu. Nemecká rozviedka po týždňoch pátrania lokalizovala Mussoliniho v hoteli Campo Imperatore v pohorí Gran Sasso vo výške 2000 metrov nad morom. Miesto bolo prístupné len lanovkou, ktorú strážili talianski karabinieri. Operáciu naplánoval generál Kurt Student, veliteľ výsadkových vojsk. Skorcény bol poverený vedením jednotky SS, ktorá sa k výsadkárom pripojila 12. septembra 1943. Pristálo 12 nákladných klzákov DFS 230 na strmom kamenistom svahu pri hoteli. Aby Skorcény zabránil streľbe, použil les. Do svojho klzáku vzal talianskeho generála Fernanda Solettiho. Keď Skorcény vystúpil zo stroja a vtrhol do hotela, použil Solettiho ako živý štít a kričal na taliansku stráž: "Nestrieľajte, je tu váš generál." Talianska posádka, zmetená prítomnosťou vlastného veliteľa, sa vzdala bez boja. Kľúčový moment nastal pri evakuácii. Pre Mussoliniho priletelo ľahké prieskumné lietadlo Fieseler Storch, schopné krátkeho zletu. Pilot Heinrich Gerlach dôrazne upozornil, že krátka dráha a riedky vysokohorský vzduch technicky umožňujú odlet len s jedným pasažierom, Mussolinim. Skorcény napriek tomu trval na tom, že nastúpi aj on, údajne z obavy, že by Mussoliniho mohli počas letu uniesť inám. Lietadlo preťažené o váhu tretieho muža sa po štarte prepadlo do údolia, no pilotovi sa tesne nad zemou podarilo stroj vyrovnať. Po prílete do Viedne a následne do Berlína bol Skorcény povýšený a vyznamenaný rytierským krížom. Táto akcia z neho urobila tvár nemeckej propagandy. V máji 1944 viedol operáciu Russelsprung, výsadok v Drvare, v Juhoslávii, ktorého cieľom bolo zajatie Josipa Broza Tita. Táto operácia skončila neúspechom. Tito unikol len pár minút pred príchodom nemeckých jednotiek. Úspešnejší bol v októbri 1944 v Budapešti pri operácii Panzerfaust, keď sa maďarský agent Mikloš Horthy pokusil vyjednať mier so Sovietmi. Skorcényho jednotka uniesla jeho syna Mikloša Horthyho mladšieho, zabaleného v koberci. Horthy pod nátlakom abdikoval a Maďarsko ostalo vo vojne po boku Nemecka ďalších 6 mesiacov. V októbri 1944 bol Skorcény povolaný k Hitlerovi, aby pripravil špeciálnu operáciu v rámci ofenzívy v Ardenách. Cieľom operácie Greif bolo obsadenie mostov cez rieku Mása. Skorcény vytvoril Panzerbrigáde 150, jej členovia, ktorí museli ovládať angličtinu, boli oblečení do ukoristených amerických uniforiem. Používali americké Jeepy Willys a nemecké tanky Panther maskované plechmi tak, aby pripomínali americké stíhače tankov M10. Hoci vojenský dopad bol minimálny a väčšina jednotky bola odhalená kvôli zlej angličtine, psychologický dopad bol značný. Zajatí nemeckí vojaci pri výsluchoch uviedli fámu, že Skorcény smeruje do Paríža s cieľom zabiť generála Dwighta Eisenhowera. Americká kontrarozviedka ju vzala vážne. V Paríži boli
vylepené plagáty s tvárou Skorceného. Americkí vojaci zaviedli na kontrolných stanovišťach testy so špecifickými otázkami o bejzbale či hlavných mestách štátov USA, aby odhalili špiónov. Eisenhower bol na niekoľko týždňov izolovaný vo svojom veliteľstve, čo paralyzovalo jeho pohyb na fronte. V máji 1945 sa Skorcený vzdal americkým jednotkám v Salzburgu. V roku 1947 bol postavený pred vojenský tribunál v Dachau. Hlavným bodom obžaloby bolo porušenie Hákskeho dohovoru, konkrétne boj v uniformách nepriateľa. Proces sa vyvíjal v jeho neprospech až do momentu svedectva britského podplukovníka Foresta J.O. Thomasa. Tento britský agent pod prísahou potvrdil, že aj spojenecké špeciálne jednotky bežne používali nemecké uniformy na oklamanie nepriateľa. Na základe tohto precedencu bol Skorcený oslobodený. Zostal však v zajateckom tábore, kde čakal na denacifikačný súd. 27. júla 1948 z tábora ušiel, údajne ukrytý v kufri auta. Existujú indície, že útek bol umožnený americkou spravodajskou službou, ktorá mala záujem o jeho poznatky pre nadchádzajúcu studenú vojnu. 2 roky sa ukrýval vo Francúzsku a v roku 1950 sa presunul do Španielska, kde mu režim generála Franka poskytol azyl a španielský pas. V Španielsku sa Skorcený vrátil k profesii inžiniera. Založil firmu, ktorá zastupovala nemecký oceliarsky priemysel, zároveň založil Paladin Group, súkromnú vojenskú spoločnosť, ktorá ponúkala bezpečnostné služby a výcvik vládam v Južnej Amerike a Afrike. V 50. rokoch pôsobil ako poradca argentinského prezidenta Juana Peróna. Následne prijal pozvanie egyptského prezidenta Gamala Násira. Egypte pomáhal reorganizovať armádu a tajnú službu Muchabarát. Podielal sa aj na taktickom výcviku palestínskych utečencov, z ktorých sa neskôr stali členovia Fatahu. Medzi jeho študentov údajne patril aj Jásir Arafat. Začiatkom 60. rokov začal Egypt vyvíjať balistické rakety s doletom na Izrael. Na projekte pracovali nemeckí vedci, ktorí predtým vyvíjali rakety V2. Izraelská tajná služba Mossad spustila operáciu Damokles na zastavenie tohto programu. V roku 1962 agenti Mossadu kontaktovali Skorceného v bare v Madride. Došlo k dohode, Skorcený poskytne informácie a pomoc pri likvidácii programu výmenou za garanciu, že nebude unesený do Izraela ako Adolf Eichmann a bude vyradený zo zoznamu lovcov nacistov Simona Wiesenthala. Prvým cieľom bol Heinz Krug, nemecký vedec, ktorý dodával Egyptu kľúčové komponenty a technológie. Krug sa obával o život kvôli výhražným listom z Izraela a preto paradoxne požiadal o ochranu práve Skorceného, ktorého považoval za hrdinu. 11. septembra 1962 Skorcený vylákal Kruga na stretnutie v Mníchove. Následne ho v lese severne od mesta zastrelil. Telo bolo poliate kyselinou a zakopané v jame s vápnom, aby sa znemožnila identifikácia. Skorcený potom zaslal výhražné listy ďalším vedcom a v jednom prípade odoslal balíkovú bombu do továrne Factory 333 v Egypte, ktorá zabila 5 robotníkov. Tieto akcie viedli k masívnemu odchodu nemeckých expertov a ukončeniu egyptského raketového programu. Otto Skorcený zomrel na rakovinu pľúc 5. júla 1975 v Madride vo veku 67 rokov. Mal 2 pohreby. Prvý v Madride, kde sa s ním lúčili desiatky veteránov a sympatizantov, ktorí pri rakve zahalenej stuhou vo farbách ríše verejne hajlovali. Na tomto obrade sa však udial historický paradox. V dave medzi ľuďmi vzdávajúcimi nacistický pozdrav stal nenápadný muž, ktorý si zakrýval tvár, aby ho nikto nespoznal. Bol to Joe Raanan, vysoký dôstojník Mossadu a Skorceného riadiaci agent. Izraelská tajná služba ho tam vyslala nie zo sentimentu, ale aby vizuálne potvrdil, že operácia je definitívne ukončená a Skorcený je skutočne mŕtvy. Druhý tichší pohreb prebehol vo Viedni, kde bola jeho urna uložená do rodinej hrobky Döblinger. Fakt, že Hitlerov najvernejší vojak posledné roky svojho života aktívne spolupracoval s izraelskou rozviedkou Mossad, ostal utajený viac ako 40 rokov. Definitívne ho potvrdilo až vyšetrovanie denníka Haaretz v roku 2016, ktoré odhalilo, že muž, ktorý kedysi zachránil Mussoliniho, nakoniec svojimi činmi zachránil Izrael pred egyptskou raketovou hrozbou.